Láska nech už nás neží, do lúk aj do veží.
sa zrodí na zemi a vy istotne zakrátko spoznáte malé dieťatko, čo všetkým ľuďom pomôže, keď smrť na veky premôže. On iba pri nás zomíra a nenájde stádo svojho pastiera. No predsa v kláštorskom živom orloji.
Vyčujem vám to, tak vy viete čo. Aby ste sa dostali tam, však vy viete kam. Aby ste sa radovali s tým, však vy viete si. A aby ste mali mnoho toho, však vy dobre viete čoho. My anjeli z neba máme jedno prianie. Nech vás vždy sprevádza jeho požehnanie. Uctite si Ježiška každý ako viete, keď sa rozleziete po celom šírom svete. Sweet
dovolte mi poďakovať všetkým vystupujúcim za dnešný krásny zážitok, že nám spríjemnili dnešný prvý sviatok Vianočný. Poďakovať obidvom spevokolom, ktorí nám tu prinášali pekné chvíle. Samozrejme Marekovi, ktorý to krásne vymyslel a zinscenoval. A špeciálna vďaka je našemu režisérovi Igorovi, ktorý v svojom vnútri nenechal uhasnúť túžbu umelca a chcel nám priniesť kláštorčanom po životnom Betleheme niečo nové. A tu máte výsledok. Ďakujeme pekne. Ja sa pripájam tomuto poďakovaniu a chcem poďakovať aj pánu starostovi a obecnému úradu za spoluprácu, že sme mohli takto spoločne vytvoriť také pekné dielo, kláštorský vianočný orloj. Ja vám všetkým chcem popriať aj mene účinkujúcich požehnané sviatočné dni, aby Kristus, ktorý sa narodil, prišiel do našich srdc a cez nás aj do našich rodín. Nech láska, radosť a pokoj sú súčasťou nášho života. Tak všetko dobré a príjmite na záver aj kňazské požehnanie. Pán s vami, nech vás a všetkých vašich drahých, celú našu obec na príhovor svätého Mikuláša a svätej Margity Uhorskej žehná, ochraňuje a sprevádza všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Pekný večer.